Výtvarník, umelec Rudo Rabatin, tiež jubilujúci, takže Rudo, za tvojej éry sa vlastne začalo s elektrárňou, hoci v oveľa inom stave, ale vy ste to ešte aj s pánom primátorom Adáčom, Mítkou Hákovou a inými kolegami vlastne spustili s tu prítomnou Luciou Benickou, pani riaditeľkou zo Spišskej Novej Vsi. Takže aj táto zásluha ti patrí, takže aj potles. Časovec preto, že niekedy dávno, už nepamätám v ktorom roku, som experimentoval technologicky s maľbou a s akvarelmi a vyskúšal som použiť staré obrázky, ktoré sa mi prestali v tej chvíli páčiť. Porezal som ich a skombinoval s novším. A vznikol vlastne časový prediel tým, že som urobil napríklad z papiera z akvarelu intarziu, pomiešal som starý nový obraz a vznikol nový. A vtedy som vymyslel slovo časovec pre názov obrázku. Lenže časovec je aj v inom zmysle dnes, pretože časovec je aj vtedy, keď napríklad filmári v strižni si robia rezy, strihy a premiestňujú tie svoje sekvencie, aby vzniklo nejaké nové dielo a používa sa pri tom čas, že sa manipuluje s časom. Takže časovec je manipulácia s časom. No a aj v tom je časovec, že sme tu 3 generácie autorov a každý si robí mentálne v svojej nejakej rovine, ale spoločné, čo máme, je, že máme zapustené korene tu, v našom regióne, konkrétne Jožko v rodnej zemi v obci Šuňava, krásna obec, kde sa tam aj realizuje a robí zaujímavé veci. A Vlado zase v Poprade vo Veľkej má ocka výtvarníka, študoval v Kremnici, Kovačine sa teraz venuje. Ale ostáva mentálne na tej našej spoločnej úrovni, lebo ja tiež tu žijem pod Tatrami a ja som zase uchvátený prírodou, skalami, stromami, a vysokými Tatrami a Spišom ako takým. Takže všetci traja sme pripútaní k svojmu rodicku, k svojmu kraju. Toto sa mi najviac páči aj u mojich spoluvystavujúcich oboch, u Jožka obzvlášť. Ešte ma inšpiroval, pretože on vytvoril objekt Mimesis, ktorý vychádza, a to povie sám potom. Hej. Ale mňa to inšpirovalo, a som robil stromy, pomedzi ktoré chodím v katastri Vernár a sledujem, ako sa menia, ako padajú pod vetrom, alebo ako ich žrúti zožierajú a proste sa mení klíma. Všetky tie veci si dávam do súvislosti a potrebujem sa k tomu vyjadriť. Tak tiež je to vlastne časové. Manipulácia s časom, ale aj vekom, tej 70-ke mojej, to už je skôr nostalgické, takže ja sa vraciam v čase dozadu a spomínam, aké to bolo kedysi. No už myslím, že nikto lepšie by tento pojem časovec nevysvetlil ako ty teraz, takže ďakujeme ti veľmi pekne. Vládko podobne je kolegom Ruda Rabatina zo základnej umeleckej školy v Poprade na Štefánikovej, aby sme doložili, pretože je ich tu viac týchto škôl, a podobne vyštudoval výtvarné umenie, ale na Univerzite Konštantína filozofa v Nitre. To bolo len čiste o výtvarnom umení? Áno, jednoodborové, ten mal šťastie, mohol sa len výtvarnému umeniu venovať, takže
Podobne pedagóg, vynikajúci pedagóg, opäť má svojich študentov, ktorých vyslal do sveta, podobne ako Rudo, a aj úspešných umelcov, absolventov. Venuje sa úplne inej oblasti tvorby, a to, ako budete mať možnosť vidieť, skôr sochárskej, priestorovej, kovovým rôznym variáciám, realizáciám. Mne sa veľmi páči, ako druhotne spracováva rôzne objekty, ktoré im dáva dušu, ktoré pretvára z obyčajných, nájdených vecí naozaj nové artefakty, ktoré sú veľmi zaujímavé. Prvé ste mali možnosť vidieť hneď pri vstupe, ktoré nám navodili takú krásnu sviatočnú vianočnú atmosféru, a ďalšie budete mať možnosť vidieť hore v ďalších miestnostiach, ale samozrejme aj zaujímavou, kvalitnou a pre mňa objavnou maľbou, opäť milo prekvapená. Takže teraz otázka pre Vlada. Tieto práce sú naozaj veľmi ako náročné časovo. A kde sa inšpirujete a kedy to stíhate? Lebo toľko zvládať naozaj takýchto detailných vyslovene piplačiek a pretvoriť to na tieto artefakty, to si vyžaduje čas a ešte to učenie, takže klobúk dole. Možno aj to, že kedy ste začali s týmito vecami, s týmito prácami a čo vás ešte takto ďalej poháňa, alebo na čo sa ešte máme ďalej tešiť, pretože taktiež Vlado síce vystavoval tu niekoľko vecí v rámci kolektívnych výstav základnej umeleckej školy, ale takéto rozsiahlejšiu časť jeho tvorby máme možnosť tiež vidieť až teraz poprvýkrát. Ďakujem. Vždy som inklinoval ku trojrozmerným veciam a keď aj malujem, tak stále nakoniec skončím pri treťom rozmere. Aj Rudo je pre mňa veľkou inšpiráciou a vlastne sa mu chcem poďakovať, že spískal taký pekný projekt. Takisto galérie, že môžeme v takom skvelom priestore vystavovať. No, všetok voľný čas do toho dávam a je to vášeň. Je to ako dýchať, musím tvoriť, lebo inak sa nedá. A tieto veci sú z posledných 2 rokov, takže keď sa na to človek pozrie, tak je to ako keby, že hodne veľa vecí za 2 roky sa podarilo. To nie vždy býva pravidlom. Častokrát sú hluché obdobia v živote umelca alebo prázdnejšie a potom také nárazovo plodné. Tak toto boli 2 roky fakt intenzívne. No a... Možno sme vás aj my trochu nakopli, keďže ste vedeli, že budete tu vystavať, takže vidíte, toto je taká inšpirácia. Je to tak, hej, za posledný rok, lebo rok vieme o tomto projekte, tak vzniklo vlastne naozaj gro, hej, tých vecí. Takže dúfam, že sa vám bude páčiť, ďakujeme, že ste prišli v takom novém počte. Ďakujeme pekne a prajeme ešte veľa takých ďalších inšpirácií. Krásnych vecí. Poprosím tu zástupcu tej tretej, najmladšej generácie. My sme to aj tam napísali, že je to pedagóg, kolega, žiak. Takže teraz máme zástupcu tej najmladšej generácie, toho študenta, žiaka, a predstavujem vám Jozefa Piláta, najmladšieho z umelcov z tejto trojice, ktorý je zároveň študentom Vládka Lešťaka. No a hoci je najmladší, ale si myslím, že na takú tú umeleckú dráhu tak dobre naštartovanú, tak naozaj prajne. Ja sa tomu veľmi teším, lebo z toho nášho regiónu, hoci odíde pomerne dosť umelcov, ale málo sa ich tu vracia. Veľmi málo. A Jozef alebo Jožko Pilát je jedným z nich, ktorý tu do tej rodnej Šuňavy sa vracia a tam aj tvorí. Takže ja poviem niekoľko slov o ňom, že vyštudoval Akadémiu študien kníh vo Varšave, dobre vravím,
Pamätám si, keď tam nastupoval, pretože takto sledujeme už od tých stredoškolských čias. Už ako stredoškolák sa prejavil naozaj taký výrazný výtvarný talent a sme boli všetci radi, že sa tam dostal. Úspešne ju ukončil, dokonca bol študentom úspešným v rámci programu Erasmus v Berlíne, takže tam získal určite vynikajúce ďalšie skúsenosti. No a medzi mladou generáciou výtvarných umelcov v rámci Slovenska je veľmi známy. Aj kurátori si ho vyžadujú k rôznym spoločným projektom. Ja ho sledujem, keďže každý rok chodím do Moravany nad Váhom, kde sa robí taký festival slovenského umenia. V jednom kaštieli, ktorý niekedy patril umelcom a teraz sa to s dlhavým procesom opäť snažia takí investori, nadšenci dať umelcom. Takže tam už dvakrát ste mali, že? Dvakrát. A jednu z tých prác máme možnosť aj uvidieť tu. Určite, keď sledujete výtvarné umenie, ste započuli jeho meno, alebo keď nie meno, alebo ste si to nevedeli spojiť, že urobil nádherný objekt, ktorý financoval Košický samosprávny kraj v Snižanoch ako vstupnú bránu do Slovenského raja, to nám niečo viac povie potom Jozef sám, ale aj množstvo ďalších, ktoré nedávno realizoval v Bratislave. Takže možno ja vás poprosím o tých vašich, ja viem, že umelci neradi rozprávajú tak o svojich úspechoch, ale mladá generácia, myslím, že im to nerobí problém. Takže vás poprosím tie naozaj tie posledné realizácie, aby sme boli hrdí na vás a pyšní, akého umelca tu v tomto regióne máme. Tak, ja na začiatok by som chcel ešte raz poďakovať pani riaditeľke Rudkovi za túto šancu aj za dnešný večer a samozrejme aj vám, publiku, za to, že ste si našli dnes večer čas. Pôjdem trochu na okolo, ale slúbujem, že bude veľmi krátko. Vlastne Rudovi aj Vladovi ďakujem za to, že som tu, za to, že som študoval tam, potom hen tam a potom opäť tam. A považujem sa za maliara, myslím si, že ako koreňuje mi také maliarské vnímanie sveta. Vo Varšave som študoval malbu spolu so špecializáciou umenie vo verejnom priestore. Takže začal som takú moju expanziu do verejného priestora s mojimi malbami, pretože som potreboval ako keby takú túhu, alebo som cítil, že chcem, aby moje umenie bolo súčasťou toho verejného priestoru, zároveň ako keby nášho každodenného života. A teraz sa vrátim vlastne k inštalácii Dúha Vodopie, ktorá vznikla v Snižanoch na Košiarom Briežku v rámci umeleckého projekta Miesta X. A to je podporovanie rôznych umeleckých realizácií alebo landártových diel na podporu regionálneho cestovného ruchu. A čo sa týka tejto realizácie, nie je to druhá ako druhá, je to zrecyklovaná chalúbka, storočná chalúbka po mojej tabličke, ktorú som zrecykloval do takého kruhovitého tvaru dúhy, keďže dúha je symbolom prepojenia medzi nebom a zemou. Tým, že moja prababička už nežije a narodila sa, zomrela sa v tejto chalúbke, tak je to istým takým prepojením, že stále je to medzi nami. A potom mojím takým asi poslednou realizáciou bolo stýčovanie prehlavy v areáli veľkého evangelického kostola v Bratislave. Organizátorkou bola Anna Polcková a kurátorka bola
odvolaná bývalá vlastne riaditeľka Alexandra Kusa. A realizácia monumentálna prehľava pochádza z cyklu Byť Bodriakom v Obilnici. A tento názov, inšpiroval ma k tomu môj otec, ktorý bol vlastne celý život farmárom a celý život vlastne bojoval proti nechceným rastlinám podliakom a práve teraz na jeho staré kolena ho lieči vlastne zjavia. A páčil sa mi práve tento paradox, ktorý môžeme aplikovať do roli umenia a kultúry dnes. Na jednej strane môže byť vagabund alebo niečo nechcené na oko, alebo niečo nepekné a prhlivé, ale keď tomu dáme dostatočnú šancu, tak to môže byť liečivým elementom spoločnosti. Ďakujem veľmi pekne. Myslím, že ak budeme mať viac takýchto skvelých mladých umelcov, nielen perfektne tvoriacich manuálne, zručne, ale aj takto nádherne zmýšľajúcich, tak nemusíme sa báť o osud našej ďalšej krajiny, len držme si palce, aby títo umelci mali dostatočný priestor na verejnosti a v tom verejnom priestore ako takom. Takže ďakujeme Jožko za skvelé diela aj za skvelú transpozíciu umenia do priestoru, aj za toto vysvetlenie medzi nami. Takže ďakujeme veľmi pekne ešte raz. Takže som aj rada, hoci nie je tu až tak veľa svetla, ale že tu dnes vidím aj tie mladšie tváre, pretože naozaj posledné obdobie sme mali trochu strach, že nám ako si tá návštevnícka generácia, ktorú tu máme v galérii, stárne postupne alebo aj odchádza. Takže ja sa veľmi teším, že práve aj zásluhou túto Jožka Piláta pribudne aj takáto generácia do galérie a že budeme mať takúto postupnú a následnú kontinuitu naďalej v ďalších rokoch. Takže ďakujem všetkým trom autorom, zástupcom troch generácií. Je to krásny záver roka a možno, že nám teraz aj pripadá, aby sme si povedali aspoň dve vety v závere. My sme vám všetkým poslali aj takúto PF-ku alebo prianie na ďalší rok. Takže ja ešte možno by som len dodala, že prajme si všetci čo najviac radosti v tomto živote, lebo ako si sa vytráca smiech, radosť, tešenie sa z takých bežných vecí, ktoré nás obklopujú. Ak budeme mať radosť, budeme aj šťastní. Ak budeme šťastní, budeme aj zdraví. A možno takto ten kolobeh nás nejako, ako tu máme aj túto špirálu, tá špirála zdravia, šťastia, pohody, samozrejme krásy, umenia, ktoré sa tu snažíme rozdávať v týchto našich priestoroch. Nech nás obklopuje a teší ako ďalšie dni a roky. A chcem ešte na záver pogratulovať. Ja nezobrala som si kvietok, ale je tu kvietok. Takže Rudo, tebe blahoželám. Nech ešte vytváraš množstvo krásnych vecí. Ešte aj toto jedno. A nech sa ti darí, nech máš viac výstav, ale to máš dosť výstav, ty len to si nevystavoval, ty si vystavoval dosť, keď som tak sledovala tvoje výstavné. Takže gratulujem, všetko dobré a nech sa ti darí. Gratulujeme vám dvom, ďakujeme pekne za to, ďakujeme pekne za váš príspevok. Veľa prajem. A vám veľa radosti, šťastia, ako som povedala. No a dávame už, ešte by si chcel niečo na záver?
To sa tak zamýšľam, pozerám. Tak kým dáme priestor hudobníkom, tak ešte niečo. Tebe chcem poďakovať, že si prijal môj nápad vystavovať tu v Tatranskej galérii, pretože chcem vysvetliť ešte ten fakt, že ako bývalý riaditeľ galérie som nemal to svedomie, som to považoval za stret záujmov, že by som vystavoval galérii, kde pracujem, tak som to vynechal proste. Ale chcem poďakovať aj všetkým mojim nevideným, necíteným sponzorom, ktorí ma podporujú. A je ich tu hodne. Nemôžem teraz menovať všetkých, prepáčte mi to, ale veľmi pekne vám ďakujem za podporu a aj za to, že ste vôbec prišli a vidím tu zástupcov rôznych spolkov, klubov, do ktorých chodievam. A to si veľmi vážim. Takže za všetkých spomeniem Umeleckú besedu Slovensku, ktorá ma podporuje v tejto činnosti. Je tu starosta Umeleckej besedy Emil Semanco, ďakujem. Samozrejme aj rodinných príslušníkov a v prvom rade poďakovať chcem manželke a dcére a vnúkom, ktorí mi tak pomáhali, že dnes už sa budete cítiť uvoľnenejšie a lepšie. Takže ďakujem. Teraz nám naši priatelia, a to Metod Rakar a Jan Zeman, zahrajú takú voľnú hudobnú improvizáciu na tvorbu Rudara Batina, na jeho farebné improvizácie zase. Takže bude to také vzájomné, krásne prepojenie hudby a výtvarného umenia.